Hrdosť môže život obrátiť na ruby, ba vrátiť späť, tak ako rieka Asinehry, ktorá tečie naopak. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Dušan Sabo, Martin Zatovič, Marta Sládečková, Marián Slovák, Lucia Róža Hurajová, Emanuel Hasson, Lucia Vrábicová, Martin Hronský, Eva Matejková, Helena Geregová, Daniela Mackovičová, Peter Šimon, Kristýna Svarinská, Kristýna Turianová, Rebeka Poláková, René Jankovič. Perla Orientu. Zobrali Isana. Okeš, poď sem. Pani Neriman! Prosím vás, odvedte ju do vnútra. Pomaly. Len neplačte, všetko sa vysvetlí. Musíme ísť za ním. Aslan, buď taký dobrý a poď tiež. Aslan, poď vyťahneme auto. Asi. Zavolaj vášmu právnikovi. Musí tam ísť, počuješ ma? Asi zobud sa. Tvoj otec nutne potrebuje advokáta. Vypadni! Asi nerob mi to. Prestaň mi radiť, rozumieš? Stalo sa, čo si chcel. To, že sa môj otec ocitol v tejto situácii, je tvoja vina. Ty si to zapríčinil. Netajím, že ma sem priviedol pocit hnevu a strašnej krivdy. Dobre viem, čo znamená, keď ublížia niekomu, koho ľúbiš. Sme na tom rovnako. Lenže na hádky niet času. Tvoj otec netušil, že ide o nečisté kšefty. Snažil som sa ho varovať. Žiaľ, nepočúval ma. Asi. Ideme. Príď po mňa. Počkám ťa. Pred ich vchodom. Dobre, ako to vyzerá? Zatkli pána Isana. Zapašovanie. Čože zapašovanie? Do frasa.
O chvíľu ťa vyzdvihnem. Kerim, čo sa deje? Zadržali pána Isana. Nevrav. Z akého dôvodu? Vraj ho obvinili z pašovania. Je toto vôbec možné? Uja Isana vzali do basy? Nie, Melek. Predvedli ho na políciu. Policajti nevojdu do domu, kým nemajú dôkazy. Ak sa nás zatkli, musí to byť vážne. Neodviedli by len tak uprostred noci člena váženej rodiny. Musím ísť. Čaká na mňa Demír. Je to ich vec, Kerim. Ty sa do toho nestaraj. Prepáč, ale nesúhlasím. Ich problémy sa týkajú aj mňa. Nenariekajte, dcerky. Šetrite si slzy pre iných. Váš otec je nevinný. Určite došlo k omylu. Idem zistiť, čo je za tým. Nie je vám dobre? Napite sa vody, pani Neriman. Nechcem. Nebudem tu sedieť a čakať. Kam chceš ísť v takomto stave? Veď ledva stojíš na nohách. Radšej to oznám dedovi. Nájdi mi jeho číslo. Už to zvoní. Haló, otec? Otec, keby si vedel, čo sa stalo. Isana práve odvliekli na políciu. Čo to hovoríš? Aká polícia? Zbláznila si sa? Ty zostaň doma. Ja zatiaľ zistím, čo je vo veci. Kým sa ti neozvem, nepohneš sa z Majera. Chcela by som vidieť Isana. Neriman, jasne ti hovorím, čakaj. Otec, ponáhľaj sa. Pane Bože, prečo ma skúšaš? Otec mi kázal čakať. Lenže Isan je sám. Čo mi radíš, Fatma? Aby ste poslúchli pána Džemala. On sa o všetko postará. Treba vyčkať. Prišiel Kerim. Vezme ma za otcom. Naspäť ma privezie dedo, dobre? Ty ma tu chceš nechať samú, dcerka? V poriadku, zostanem. Neboj sa, hneď som späť. Vydrž. Prosím, pán Isan. Chceme vás uchrániť pred médiami, preto ideme zadným vchodom. Ďakujem pekne. Demír, čo urobíme? Ako im pomôžeme? Nemôžeme ich predsa nechať o samote. Kerim! Kerim! To je Defne. Defne! Neplač, moja, to prejde. Čo teraz? Čo bude s otcom? Musíme niečo urobiť, ale čo? Spravíme všetko, čo je v našich silách. Len sa prosím ťa, netráp. Áno, musíme byť silní. Chcela som ísť na políciu, ale mama je vystrašená. Nemôžem ju opustiť. Dobre, zostan teda pri mame a my zistíme, čo sa deje. Hm? Choď.
Dobrý večer. Už ste videli otca? Nestihol som. Práve som prišiel. Chcem s ním hovoriť. Iste, poďte so mnou. Prosím. Idem dovnútra. Dobre, počkám ťa. Kde je pán Jamal? Príde o chvíľu. Čiera pašeráka, čo? Počkaj, veď ja ti ukážem. Pán Jamal, vy nespíte? Prišiel som sa presvedčiť, kto to tu chodí. Zberáte sa niekam? Zaťa zobrali na policajnú stanicu. Treba to ísť vyriešiť. Počkajte, idem s vami. Počuj, potreboval by som informácie o Isanovi Koždžuoguovi. Ale pošli niekoho, komu dôveruješ. Po skončení výsluchu pôjdete pred prokurátora. Som presvedčený, že došlo k omylu. Spojili ste sa s pánom Billentom. Možno by vám dokázal mnohé vysvetliť. Je ako ihla v kope sena. Nerozumiem vám. Pána Billenta všade hľadáme, ale zatiaľ úplne bezvýsledne. Pán Isan, viete, že kryť komplica je priťažujúca okolnosť? Bez dôkazov nemôžete môjho klienta obviniť. Prosím, dôkaz je tu. Je tento podpis váš? Vyzerá to tak. Áno, je to môj podpis. Ibaže toto by som v živote nepodpísal. Ach Bože, že by tie papiere vtedy... Staneš sa mojím spoločníkom, Isan. A tvoje problémy sa razom skončia. Nech sa nám darí. Poďte, pán Isan. Prokurátor rozhodne, čo ďalej. Prišla dcéra môjho klienta. Môže sa stretnúť s otcom? Asi čaká vonku. Dobre, na 2-3 minútky. Otec! Kam ho vedú? Asi môžete spolu hovoriť, ale len krátko. 2 minúty. Potom ho odvedieme k prokurátorovi. Uvidíš, že sa to vysvetlí. Pravda vyjde najavo. Nezúfaj. Čoskoro sa odtiaľto dostaneš. Nerob si starosti. Čoskoro sa všetko vysvetlí a oni uznajú, že sa mýlili. Kaša sa nie je taká horúca, ako sa navarí. Povedz, veríš mi? Pravda, že ti verím. Chcem ťa o niečo požiadať. Prosím ťa, dohliadni na mamu a na sestry. A takisto aj na Majer. Som si istý, že ho nechávam v dobrých rukách. Nehovor, ako by sme sa nemali vidieť celú večnosť. Billent sa vyparil. Preto musíme rátať aj s touto možnosťou. Ak ste skončili, odveziem vás na prehliadku. To je všetko? Odíď, dcérka. Nič sa nedá robiť. Predpisy treba rešpektovať. Pre gazdovstvo si hlavu nelám. Všetko pôjde tak, ako keby si tam bol. Nenechám Majer upadnúť. To ti sľubujem. Nie tu človeka, ktorý by vedel, o čo ide? Ha? Vieme toľko, koľko viete aj vy, pán Jamal.
Čiže viete hovno. Kde je asi? Išla spoločne s advokátom dovnútra. Chlapi, to mám z vás všetko páčiť? Povedzte aspoň kvôli čomu ho sem priviedli. Podľa policajtov riadi pašerácky gang, tak ho odviezli na výsluch. Zbláznili sa, či čo? Videla si ho? Videla. Nevieš náhodou, čo majú teraz v pláne? Chcú otca vziať na zdravotnú prehliadku. A to už na čo? Netuším. Odtiaľ pôjde na prokuratúru. Už len toto nám Idem sa chýbalo. pozhovárať s advokátom. Asi. Bola si dnu. Je niečo nové. Prišiel otcov právnik. Asi. Počúvaj ma. Potrebujete špeciálneho advokáta. Zvládneme to aj sami. Demir, musíme odísť. Čaká nás ten chlapík zvnútra. Pán Isan, zdravím vás. Nenapadlo by mi, že vás tu uvidím. Ani mne nie. Je to pre mňa úplná záhada. Život býva nevyspytateľný. Netrápte sa. Som si istý, že ide o omyl. Vyzlečte sa. Ide o pašerácky gang. Jeho členov dlhodobo sledovali. Keď prišlo echo, vtrhli do prístavu a našli tam pašovaný tovar. Čo s tým má spoločné, pán Isan? Kozđuoglu vystavoval falošné faktúry. Usvedčili ho vďaka podpisom na nich. On by sa niečoho takého nedopustil. Pána Isana podľa všetkého zneužili. Tak či onak, je tam jeho meno. Pán Isan je niekto, na jeho prípade si dajú záležať. Kto sa v tom ešte vezie? Operácia pokračuje. Medzi hľadanými je aj jeden významný človek. Bülent Čopur. Obchodník s pesticídmi. Kam mienia otca previesť? Na riaditeľstvo, to je dobré znamenie. Takže ho prepustia? To závisí od vyjadrenia prokurátora. Ak bude priaznivé, môžu ho prepustiť. Nemyslím si, že pôjde do väzby. Otec. Som s tebou. Pán Isan, ste obvinení z obchodovania s falošne vyfakturovaným tovarom a zo zámerného krátenia daní. Takisto z napojenia na organizovanú skupinu zaoberajúcu sa závažnou trestnou činnosťou. Aby nič nenarušilo zaistenie dôkazov, ako aj podozrivých, rozhodol prokurátor o predbežnom zadržaní s predĺžením o 1 deň. Inými slovami, zostanete vo väzbe 48 hodín. Pán Isan, počas väzby budete vypočúvaní. Tak ako? Je niečo nové? Kedy budem môcť odísť? Policajný riaditeľ sa priklonil k väzbe. Pán Isan v nej zotrvá 48 hodín a podrobí sa výsluchom. Ideme. Nemá zmysel naďalej tu postávať. Ja zostanem.
Prišla si o rozum. Čo tu chceš robiť? Čakať. A na čo, prosím ťa? Tvoj otec tu stráví celé 2 dni. Asi. Daj si povedať a posluchni, deda. Teraz ocovi nepomôžeš. Buď rozumná. Vráť sa s nami domov. Dedo, ak chceš, tak choď. Ale čo poviem tvojej mame, he? Prestan sa správať ako tvrdohlavé decko. Poď, ideme. Zlé správy? Pred chvíľou volala Asi. Otca neprepustia. Zadržali ho na 48 hodín. Čo tým chcú dosiahnuť? Prečo to robia? Otec je čestný muž. Nie je žiadny zločinec. Dobrú noc. Uisťujem ťa, že spravím všetko, čo bude treba. Srdce mi ide puknúť, keď ťa vidím v takomto stave. Láska moja. Pôjdem už dovnútra. Mám zostať s tebou? Každú chvíľu sem dorazí dedo. Už choďte. Tu máš, mamička. Nech ti nie je zima. Chúdence dievčatá zaspali na pohovke. Vďaka Bohu, že ste už tu. Povedzte, ako rozhodli. Vyšetrovanie pokračuje. Hľadajú ďalšie dôkazy. Mama, neboj sa. Nejako sa pretlčieme. Ja viem, dcerka. Nechápem, ako môžeš byť taký pokojný otec. Môj manžel nie je ani zlodej, ani sprostý vrah. Odvliekli ho policajti a ty tu sedíš akoby nič. Prečo nezasiahneš, otec? Vtrhli k nám domov a zaobchádzali s otcom, ako by bol vinný. A ty prídeš tam, ale na nič sa nespýtaš. Za nikým nejdeš. Teba skutočne nezaujíma, čo sa deje s naším otcom? Krivdia mu a s tebou to ani len nepohne? Čo je veľa, to je veľa, dievča. Ja som vás do toho nedostal. Neviem, čo váš otec vykonal. Odjak živa som tvrdil, že je to neschopný paprák. Ak sa chceš vadiť, nech sa páči. Choď za ním. Neviem, v čo ste dúfali. Tak ako všade na svete, aj tu platia predpisy, ktoré treba dodržiavať. Vy si to, moje milé, predstavujete náramne jednoducho. Len preto, že sa volá Kozdžuoglu, má mať Isa nejaké výsady? Musí čakať ako všetci. Vzhľadom na okolnosti a pokročilú hodinu, predpokladám, že štekáš preto, lebo ti únava zastrela myseľ. Ráno sa zastavím, Neriman. Akože nejdeš do školy, Jaylan? Mama, prosím ťa, nenúď nás tam ísť. Máme náladu pod psa. Gonja, mala by si ísť sestre príkladom. Pakujte sa do školy. Ak ma okamžite neposlúchnete, budete ľutovať. Ja počkám na otca. Nesnažte sa ma nahnevať, rozumiete?
V poriadku. Ďakujem vám. To bol advokát? Asi čo povedal? Čo je s Isanom? Po skončení väzby pôjde pred súd. Existuje možnosť, že sa dostane von na kauciu. No, jej výška bude obrovská. Aj to je lepšie ako nič. Podľa advokáta treba nájsť právnika, ktorý sa zaoberá takýmito prípadmi. Organizovaný zločin vraj nie je jeho parketom. Asi. Spoľahni sa na mňa. Ja takého právnika nájdem. Podporím vás. Finančne aj psychicky. Nemusíš sa báť. Tvoja prítomnosť postačí. Musíte na slovo poslúchať. Á, vítaj, otec. Čo mám s tými dievčatami robiť? Začali sa, nechcú ísť do školy. Mama, advokát povedal, že môžeš ísť navštíviť otca. Detko, v škole budú na mňa všetci ukazovať prstom. Nechcem tam ísť. Dohovor máme. Začni baliť, Neriman. Odídete na moje sídlo. Vezmeš nás k sebe? Chodte si spakovať svoje veci. Dievčatá sa boja posmechu, tak na ne teraz netlač. U mňa počkáte, kým to najhoršie neprehrmí. Majer necháme prázdny? Neboj sa, nikto nikam nepôjde. Prosím ťa, a čo tu? Čo so zemou, ktorá prináša jeho majiteľom iba smolu? Na čo tu máte tvrdnúť? Vraj dedičstvo po predkoch. Do zadku aj s majetkami prekliatého Kožďuogluovského klanu. Nestačí vám, že celá rodina vyšla na psí 30-tok? Nezveličuj, dedo. Kým sme na nohách, zostaneme na svojom majeri. Toto je náš domov, nezabúdaj. Nevral. Aleba. Slúbila si mi, že si niekam vyrazím. Môžeme, ja som hotový. Vydrž. Už sú tu. Pozrite sa, koho som pozvala. Úchvatné, Páči sa vám, pánstvo? že váhate. Á, naša Lejla. Poďme ju privítať. Milé prekvapenie. Kde sa tu berieš? Nemohla som bez vás vydržať. Srdiečka moje. Vítaj. Zoberiem jej kufren. Dobre, že si prišla. Idem tu skapať od nudy. Ale vidiecký vzduch ti prospieva. Vážne? Vyzeráš výborne. Vitaj, Léla. Aká bola cesta? Dobrá, aj keď som sa počas turbulencie lúčila so životom. Nebolo to od vás pekné nechať ma samú v Istambule. Najviac by sa mal hanbiť môj bratček. Ahoj, Demír. Ahoj. Aj jemu si veľmi chýbala. Hovor, ako sa máš? Keď vás vidím, tak už lepšie. Vyčítam bratovi, že ste sa na mňa vykašľali. On za nič nemôže. Nemá čas ani dýchať. Užite si jeden druhého. Ja idem do kancelárie. Uvidíme sa večer. Kam sa ponáhľaš? Mohli sme si vypiť kávu. Neskôr. Chcem ťa zoznámiť s Defne. A to čo najskôr. Dobre, som za. Aj keď sa jej rodina ocitla v ťažkostiach, určite ťa rada uvidí. Lejla, urob si pohodlie a oddychni si. Musíš byť unavená. Prepáč, ale musím ísť do kancelárie. Nehneváš sa? Demír, počkaj, idem s tebou. Mali ste pravdu, je to krásne miesto. Nech sa páči. Teplo sa obleč. Ochladilo sa. Môj návrh stále platí.
sú tu? Šli do domu? Vravel som, nech počkajú vonku, ale Čo sa stalo? Ale? asi prehľadávajú pánovu pracovňu. Je to vážne. Možno je tam tajná zásoba. Máte povolenie na prehliadku? Tu je, môžete sa presvedčiť. Smieme prezrieť celý dom, vrátane pracovne pána Isana. Zhabeme všetky potrebné dokumenty. Buďte taká láskavá a nesťažujte nám to. Robte, čo treba. Isté. Čo hľadajú? Kerim? Vy dvaja tadiaľ a ostatní za mnou. Potrebujem sa s tebou pozhovárať. Nemôže to počkať. Toto neznesie odklad. Treba zaplatiť účty. Za plyn, za elektrínu a tak. Vravela som to tvojmu otcovi. Zrejme zabudol. Ráno som volala do banky, aby som dala príkaz. V banke je dostatok peňazí. Nebude s tým problém. Peniaze tam naozaj sú, ale účty zablokovali. Všetky. Nemôžeme na ne siahať. Pán Avni, akurát sa chystám za manželom. Vybavili ste mi to povolenie na stretnutie? Takže ste ho nedostali. Dnes to nepôjde? Prečo? Dobre, ďakujem vám, pán Avni. Tak veľmi sa bojím, Kerim. Policajti prevrátili náš dom hore nohami. Snorili úplne všade. Nechápem, čo vlastne hľadajú. Nič vám nepovedali? Chcú prešetriť otcové účty. Odviezli všetky doklady. A ako by to nestačilo, zablokovali všetky účty v banke. Idú na to naozaj tvrdo. Cítim sa hrozne. Keď som ich zbadala v pracovni, podlomili sa mi kolená. Vtrhli tam, kam si ani my nedovolíme vojsť.
Som zúfalá, Kerim. Ja viem moja. Asi. Kerim, som prišiel za Daphne. Musel som ťa vidieť. Asi. Veľmi ma to mrzí. Trpím tak ako ty. Ver tomu. Viem, že sa hneváš, že mi to kladieš za vinu. Kto už by mal poznať hnev, ak nie ja? Ako človeka spaľuje, ako ho dokáže zaslepiť. Viem, že ti na otcovi záleží. Preto mi dovoľ pomôcť mu. Obvinia ho z ťažkého zločinu. Niečo také rodinný právnik nezvládne. Je preto nevyhnutné čo najrýchlejšie ho vymeniť. Treba najať špecialistu, zaoberajúceho sa organizovaným zločinom. Poznám takého. Ak chceš, zavolám mu. Nepríjmem od teba žiadnu pomoc. Otec by bol tiež proti. Si posledný, koho by som o ňu žiadala. Nechápem ťa, najprv nás zrazíš do bahna, a potom nám ponúkaš pomoc? Prečo to robíš? Asi. Moje ovce neuhynuli len vďaka tebe. Zachránila si ich v poslednej chvíli. Dovoľ mi, aby som ti to smel oplatiť. Asi treba konať. I hneď. Ty a tvoj advokát sa dajte vypchať. Nie som nejaká chudera odkázaná na štedrú almužnu. Výber advokáta je dôležitý. Najmeme vám takého, ktorý ten proces vyhrá. Skús presvedčiť mamu a sestry. Každá z nás si želá mať otca zasa doma. To je aj naše želanie. Chceme očistiť meno pána Ihsana. Ja a Demir urobíme preto všetko. Už ma chápeš? Advokát musí mať otcovú plnú moc. Presvedčiť ho môžete jedine vy. Budem už musieť ísť, prepáč. Keď sa rozhodnete, ozvi sa. Všetko sa dá do poriadku. Nesmúť, my to vyriešime. Ďakujem. Dovidenia. Môžeš na slovíčko? Dobre. Suhejla pred rokmi porodila dieťa, pán Jamal. O tom viem, to je známa vec. Chcem poznať druhú časť rozprávky. Snažili sme sa ju zistiť, no bezvýsledne. Nevieme, kto je otcom. Nezmyselnými výhovorkami zakrývaš svoju neschopnosť. Nikto z opýtaných to nevie. Vyobracali sme každého a verte, že dôkladne. Nemáš jediný záchytný bod. Ohromný výsledok. Nechápem, na čo vám to bude. Pani Suhejla porodila dieťa. V poriadku, ale čo s tým? Človek by si myslel, že sa vás to nebodaj týka. Opatrne. Váž svoje slova. Lebo ti nakoniec vyrežem jazyk. Dobre, prepáčte. Ja len, že do toho toľko vrtate. Kam tento svet speje? Mali by sme sa zachovať slušne. Nepatrí sa odmietnúť pomocnú ruku. Najmä, keď ide o otcovú česť. Kerim a Demir sa tým trápia a náš vlastný dedo odmietol za otca stratiť slovo. Demir nám chce dobre? Nemôžem uveriť, aká si slepá. Všetko sa začalo vtedy, keď Demir zobral zmenky za Majer. Za to, že je otec v base, môže Demir. Aj jeho treba chápať. Veď jeho mama spáchala samovraždu pred jeho očami. Zo dňa na deň zostali so sestrou sami. Áno, dopustil sa chyby, keď z toho obvinil nášho otca. Ale zdá sa, že ho tá nenávisť už prešla. Prosím ťa, neobhajuj ho. Demir sa snaží zmazať dlhoročný spor. A ty naopak prilívaš olej do ohňa. Nezdá sa ti?
No tak. Zabudnime na staré hriechy a myslíme radšej na otca. Ak chceš, môžeme sa ísť prejsť. Inokedy. Teta Suhela chce so mnou niečo prebrať. Kedy sa stretneš s Daphne? To zatiaľ netuším. Stavím krk, že si ju obľúbiš. Je dobrá ako med, len ju natrieť. Ja teda idem. Maj sa. Ahoj, Melek. Je čas dať si kávu. Tak ako? Si rada, že si sem prišla? Prirodzene, že som. Bola by som prišla skôr, keby som mohla. Ste si s Kerimom veľmi blízky. Dokážem si predstaviť, ako ti chýbal. A milosť pán sa ani neukáže. My si ho tiež príliš neužijeme. Väčšinu času trávi s Daphne. Kerima pomaly strácame. Zvláštny pocit. Snáď sa s tým vyrovnám. Boli sme jedna rodina. A teraz je tomu koniec. Teta Suhejla, je správne, že sa brat rozhodol tak rýchlo. A tvoj názor? Hádam, moja mienka zaváži? Pravda, že? Ale najprv musíš Daphne spoznať. Uvidíme, čo na ňu povieš. Potom však svoju mienku predostri Kerimovi. Chystá sa urobiť závažný krok. Dúfajme, že sa spamätá, keď bude mať jeho sestra k dotyčnej výhrady. Možno je na vine myslenie tunajších dievčat. Už od útleho detstva je ich jediným snom nájsť si zámožného muža. Ak niekto ako Kerim prejaví záujem, viac ho s pazúrov nepustia. Našťastie Demir na niečo také nemá čas. Lenže aj on je lákavým sústom. Vystup, Kenan. Musím ešte niečo vybaviť. Otoč to, ideme naspäť. Preboha, pozbierajte sa. Nechcete si výjsť trochu na vzduch, pani Neriman? Dajte si povedať, poďte aspoň na dvor. Telefonovala mi spolužiačka. Počula, že otca vzali policajti. Je pravda, že náš otec niekoho okradol? Jasné, že nie je. Čo ti to napadlo? Kto mu má veriť, ak nie my? Nedaj na reči, čo trúsia zlé jazyky. Je to náš otec. My ho najlepšie poznáme, či nie? Podľa teba by bol schopný kradnúť? Nie. Keď sa ťa niekto opýta, či je tvoj otec zlodej, pošli ho rovno do horúcich pekiel. Rozumieš? Rozumiem. Prišiel pán Kenan. Vypytuje sa na vás. Dobre, vďaka, Fatma. Som rád, že ste si pre nás našli čas. Ďakujem. Ešte niečo, pán Redžaj. Nechceme, aby sa o tom vedelo. Dobre, vďaka za ochotu. Vybavil som advokáta. Ale prosím ťa, nehovor Daphne, že sme ho najali my. Čím neskôr sa to asi dozvie, tým lepšie. Čo myslíš, dá mu pán Isan plnú moc? To si netrúfam odhadnúť. Čo ak nedá? Ak to pán Isan odmietne, tak bude náš advokát usmerňovať jeho zástupcu. Ale oficiálne bude pána Isana obhajovať jeho právnik. Je pani Suhejla doma? Dostal som chuť poprechádzať sa po svojom bývalom Majeri. Nechcete sa pripojiť, pani Suhejla? Dobre, hodím niečo na seba a prídem. Teba som tuším videl na Mahmutovom pohrebe. Patríš k rodine? V akom vzťahu si k nej? Kerim je môj brat. Škoda. To teda znamená, že budem na nože aj s tebou. Tento Majer bol predtým môj. Predal som ho vašim. Povedz, páči sa ti? Prídem o chvíľu.
Zatiaľ si oddychni. Dobre. Volá Ajše, nevesta Selami Ogluhovcov. Tak jej povedz, že spím. Nemám na ňu náladu. Pani Ajše, ľutujem, ale pani Neriman odpočíva. Dobre, poviem, že ste volali. Dovidenia. Teraz začnú vyvolávať, ochkať a lamentovať, hrať sa na súcitiacich. A pritom im ide iba o jedno. Popásť sa na cudzom nešťastí. Neznášam tých falošných pokrytcov. Poď ďalej, dieťa moje. Čím všetkým sme si museli prejsť. Odkedy sme tu, nemáme chvíľku pokoja. A čo nás čaká, vie len Pán Boh. Neber to v zlom, moja. Nemám nič proti tebe. Ale odkedy sa tu objavil tvoj brat, stíha nás samé nešťastie. Teraz nie je vhodná chvíľa na výčitky. Máme iné starosti. Z miestnych advokátov ma ani jeden, Boh vie, ako neoslnil. V Istanbule som však jedného našiel. Je špička v odbore. Hneď mu zavolám. Výborne. Tak nestrácajme čas a dohodnime si schôdzku. A môj otec sem nepríde? Bude tu každú chvíľu. Fajn. Ku každému ovocnému stromu, čo tu vidíte, sa viaže nejaká spomienka. Tento som zasadil v deň, keď sa narodila Defne. A tento zas, keď sa narodila Asi. Netreba ich rátať. Sú 4, ako moje vnučky, nech ich Boh žehná. Želal som si mať vnuka, ale osud mi ho, bohužiaľ, nedoprial. Isanovi sa sťažovať nemôžem. Mohol by ma schladiť. Džemal, veď ty máš len jednu dcéru. Ja na rozdiel od vás nemám ani jednu sadenicu. Čím si vás môj zať tak nesmierne znepriateľil? Čo je príčinou tej ukrútnej nenávisti? Nemyslíte si, že som slepý? Nie náhodou som vás minule videl, ako sa spolu tajne zhovárate. Tajne? Čo tým chcete povedať, pán Džemal? Ja a Isan nemáme žiadne tajnosti. Tak prečo ste sa potom nestretli na verejnom mieste? A okrem toho z vecí, ktoré ste preberali, bolo viac než zjavné, že ste si boli blízki. Počúvali ste nás? Ctihodný Džemal sa krčil za rohom a načúval? Nemáte najmenšie právo ponižovať moju dcéru, Suhejla. Nechápem, kde beriete odvahu označiť ju za dcéru pašeráka. O tomto sa s vami nemám čo baviť. Moje názory sú moja vec. Vám sa spovedať nemusím. A z čoho? Veď nemáte tajnosti. Ale zvedavosť vám nedá spať? Nestačilo vám, čo ste spoza rohu začuli? Namiesto vypočúvania, choďte vytiahnuť z basy otca vašich drahých vnúčiek. So mnou len strácate čas. Toto je dôvod, prečo mu nepomáhate. Takže ho chcete potrestať. Aká ste len múdra. Avšak keď Boh rozdával múdrosť, tiež som si trošku vzal. Suhejla. Suhejla. A s kým ste mali to dieťa? Nie náhodou s Isanom? Kto ste, že sa na to pýtate? Kto do čerta ste? No jasné, čo iné sa dá čakať od bývalého pašeráka? Podľa vás mám Isanovi pritiahnuť slučku? Ak máte v pláne zahnať svojho zaťa do kúta, odo mňa pomoc nečakajte. Na to, čo vás zaujíma, si budete musieť nájsť odpoveď sám. Čo robívaš po večeroch? Nenudíš sa sama? Dnes nás Kerim a Leila pozvali na večeru. Príde aj Demir. Leila býva na Majeri? Prijala tetino pozvanie. Sú z vás kamarátky, to rád vidím. Prišla aj Kerimová sestra. Váš Majer je o poznanie veselší, nemám pravdu? Konečne mám s kým tráviť čas. Chvala Bohu. Tá slečna má postavičku ako lusk. Leila? Ona. Istotne má veľa nápadníkov.
Musia ju obliehať ako včeli rozkvitnutú jabloň. Ako sa má mama? Pozviechala sa už? Ako tak? Asi môžeš na chvíľku. Poznáte tohto človeka? Nie, nikdy som ho nevidel. A ty ho poznáš? Nie, nepoznám ho. Oboch vás čaká súd za rovnaký zločin. Figurujete v tom istom prípade. On na rozdiel od vás má aj trestný záznam. Obchodujete spolu a tvrdíte, že sa nepoznáte? Ide o vážny prípad. Lieta v tom plno ľudí. V meste to vrie. Polícia rozbehla veľkú akciu. Čo najskôr musíme nájsť Billenta. Ak ho nedokáže nájsť polícia, ako ho nájdeme my? Tvoj dedo má v meste užitočné styky. Bez jeho požehnania sa pašeráci ani nenajedia. Lenže teraz ani prstom nepohne. Prečo? Neviem, no ja za otcom stojím. Budem vyzvedať ďalej. A aj ty majú uši nastražené. Povedz si, cez koho by dedo hľadal Billenta. Ide nám o kontakty. Spýtaj sa aj mami, možno si na niekoho spomenie. Fajn. Idem ju teda vyspovedať. Ten prípad sa týka pašeráctva. Netreba ho zachrániť pred šibenicou. Za čo chce takú obrovskú sumu? Za to by asi postavil nový súd. Dobre, nechajme to tak. Premyslím si to. Dovidenia. Šajse. Čo si robil v otcovej pracovni? Zháňam pre pána Isana advokáta. Musel som si zavolať. Hľadal som miesto, kde je pokoj. Počuj, asi. Urobím všetko, čo bude v mojich silách. Nech budeš potrebovať čokoľvek. Stačí, keď mi povieš. Vďaka, ale to nebude nutné. Môj dedo tomu rozumie. On už nájde východisko. Nevyplakávaj a radšej sa čo najskôr pobal, nech môžete ísť so mnou. Otec, správaš sa, ako by si bral späť dcéru, ktorú ti uniesli. Nikam nejdem. I sa na zajtra pustia. Počkám na neho. Nemáš ani predstavu, o čo ide, Neriman. Je to príliš zamotané. Hovoríš, že ho pustia, ale čo ty vieš? Niet v tebe kúska citu. Prečo ma v jednom kuse podpichuješ? Ja ťa nepodpichujem. Chcem ti len otvoriť oči, dcérka, aby si si uvedomila, že ty máš chrbát krytý. Všetko, čo mám, je tvoje. Celý majetok. Sídlo, áre pozemkov. To všetko patrí len tebe. Si Džemalová jediná dedička. Nie si známa vďaka Isanovi, ale vďaka Džemalovmu panstvu, ktoré zdedíš. A mimochodom, neuraz sa, prosím, ale mám jednu otázku. Pýtam sa v tvojom záujme. Dúfam, že tvoje šperky nie sú uložené v banke. Nedávno som ich priniesla domov. Chcela som ich nosiť počas sviatkov. To je dobre. Nikdy nevieš, čo sa stane. Policajti sem chodia ako domov. Keďže odmietaš ísť so mnou, daj aspoň šperky, nech sú u mňa. To je všetko, čo ti zostalo? Idem. Dovidenia, otec. Drž sa. Áno. Dedo! Potrebujeme pre otca advokáta. Najali by sme ho, ale nemôžeme si to dovoliť. Nerozumiem prečo. Dnes nám zmrazili všetky účty v banke. Aha. Veru, tak to býva. Nešťastie nikdy nechodieva samo.
Mama a dievčatá o tom nevedia. Čo mám urobiť? Vôbec nič mi nenapadá. Otcová situácia je vážna. Priprav sa, že jeho pobyt za mrežami sa môže značne predĺžiť. Radím ti, aby si prijala môj návrh a prišla ku mne. Tam dáme hlavy dokopy a uvidíme, čo sa dá podniknúť. Bože, dievča zlaté. Máš informácie o Isanovi? Zajtra pôjde pred súd. Braček, je pravda, že si Defne požiadal o ruku? Prečo si to predo mnou tajil? Nič som netajil, ale nebola vhodná chvíľa. Keď už sme pri tejto téme, Defne prežíva zlé časy. Mali by sme ju ísť navštíviť. Nech už sa ich ťažkosti týkajú čohokoľvek, neovplyvňa moje rozhodnutie. Tak či tak ho ovplyvnia. Tomu nezabrániš. Mienim si Defne zobrať. A jej rodina trpí. Chcem stáť po ich boku. A ak sme aj my rodina, mali by sme sa vzájomne podporovať. Zavolám Defne. Ahoj, slniečko. Ak môžeme, chceli by sme vás prísť navštíviť. Ja, Leila, Melek, Demir. To znamená 4. Tak príďte. Koho si k nám pozvala, dcérka? Nechcem nikoho vidieť. Kerima a jeho príbuzných. Vyzerám snáď, že som schopná venovať sa návšteve. Chcú nám len vyjadriť podporu. A kto všetko príde? Je u nich Kerimová sestra. Chce ma vidieť. Príde aj Demir. Títo všetci budú naši príbuzní? Škoda, že nie sú paradajky, aby sme si z nich mohli vybrať. Poviem ti jedno, dcérka. Ak je Leila taká drzá, ako sa hovorí, tak nech sa teší. Nebudem ju veru šetriť. Mám tú návštevu odvolať? Keď im na tom tak veľmi záleží, nech prídu. Kerim chce Defne dať najavo, že nie je sama. Tak ako? Prídu alebo neprídu? Poďme sa dať do poriadku, nech nevyzeráme ako mátohy. Šup, šup, pohyb. Rozkaz. Arif, prosím vás, pripravte auto, pôjdeme na políciu. Dobre. Jednu lyžicu lieku pridávajte krave do vody. Úctivo ďakujem. Je nepokojná, nedokáže postáť na mieste. Ďakujem. Počúvam. Hovorte, pán advokát. Videli ste otca? Ako sa cíti? Kedy nás za ním pustia? Po zajtrajšom súde? Dobre. Tak dovidenia zajtra. Vypli nám elektrínu. Museli sme spustiť záložný generátor. Banka neuvoľnila zálohovú platbu. Budeme musieť zavolať do elektrární. Dobre. Nevieš, prečo netečie voda? Vraj kvôli poruche. Aha. Chodce, prídem za vami. Vítajte. Dobrý deň. Ako sa máte? Ujde to, ďakujem. Prípad pána Isana sa nás dotkol. Sevinč, ako sa darí Majeru? Asi sa spýtať nemôžem. Nie je veľmi dobré. Vítaj. Ďakujem. Pekne vítam. Ďakujem. Asi, ako sa máš? Dobre.
Je fajn žiť v prírode, ale bez susedov to nie je ono. Dievčatá sú 4 a chvála Bohu držia spolu. Nepotrebujú susedov. Pani Neriman vás očakáva v salóne. Zablokovali bankové účty pána Isana. Ak ich do zajtra neuvoľnia, bude to pre nás hotová katastrofa. Pre dlžobu nás odpojili od vody a elektriny. Ako som predpokladal. Zatiaľ to nikomu nehovor. Netreba plašiť robotníkov, aby neodišli. Nikto nebude ukrátený. Pani Neriman, moja sestra Leila. Veľmi ma teší, vitajte. Čo vravíte na tunajší vzduch? Vraj prospieva pleti. Ešte som si to nestihla overiť. Demir sa nezastaví? Choď s Fatmou do kuchyne, dobre? Fatma, prines občerstvenie. Nestojte. Sadnite si, prosím. Ďakujem. Nie je možné vidieť ho. Ľutujem, ako som povedal, nejde to. Také sú predpisy. Nemá povolené ani stretnutie s rodinou. A so súhlasom riaditeľa. Pán veliteľ, môžete na sekundu? Áno. Počula som, z čoho je pán Isan obvinený. V tomto kraji sa zrejme pašeráctvu darí. Leila vie, že pána Isana zatkli omylom. Moja poznámka sa jeho samozrejme netýkala. A vy sa čím v Istambule zaoberáte? Som vrcholová manažérka veľkej stavebnej firmy. Kde tá spoločnosť sídli? V mrakodrape v štvrti Levent. Ach, to je mi vás ľúto. Ste nútená celé dni trčať v tej hroznej betónovej džungli. Nemáte tam ani gram kyslíka. Odporúčam vám dlhé vychádzky, otvoria vám myseľ. Nejako sa tu ochladila. Porucha na jednej fáze. Už ju odstraňujú. Dobrý deň. Pani Neriman, ako sa máte? Primerane okolnostiam. Prosím. Nebudem sedieť. Prepáčte, ale prišli sme len na skok. Lejle sme sľúbili, že ju vezmeme na večeru. 2 dni sme ju zanedbávali. Takže ak dovolíte, rozlúčime sa. Prosím. Zavolám. Dúfam, že sa vaše trápenie čoskoro skončí. Kiež by, Kerim. Dovidenia. Dovidenia. Maj sa dobre asi. Asi. Prosím. Pán advokát Mehmet Bolak? Á, isteže. Áno, pán Mehmet. Budem rada. A kto sa s vami spojil? Teším sa, pán Mehmet. Dobre, budem čakať. Ďakujem. Nejaká dobrá správa. Áno. Špičkový právnik z Istanbulu sa ujal otcovho prípadu. Vypočul si niečiu prosbu. A ja aj viem, čiu. Kenanovu.
Chcel si mi niečo povedať? Áno, ale už som zabudol čo. Dovidenia. Ozval sa ten právnik. Volal ti advokát? Ale nerozumiem. Vravel, že to udrží v tajnosti. Áno, samozrejme, to je pravda. V poriadku. Maj sa. Ak dobre chápem, najal si Isanovi advokáta. Áno, vyzerá to tak. Vlastne je to tak. Also, je to tak. Ja, natürlich. Mami, čo sa ti stalo? Prečo plačeš? Kto sú, aby nad mojou dcérou ohrňali nosom? Veď ja im ukážem. Mamička, bola to len zdvorilostná návšteva. A čo ich naduté tváre, ha? Kerry ma nerátam, to je dobrý chlapec. Jeho zásluhou sa tu zjavil Demir. Čo sa deje? Už len to nám chýbalo, aby vypadol prúd. Zapálim sviečky. Gonja, prestrieme na stôl. Dobre. Povedz Ikešovi, nech sa na to pozrie. Nebudeme tu predsa sedieť po tme. Asi, bez elektriny sa existovať nedá. Hádam, zlyhal aj generátor? To nie. Nezaplatili sme za elektrinu. Pravda je taká, že nemáme prístup k peniazom v banke. Ale je to len dočasné. Zajtra otca prepustia a všetko dáme do poriadku. Bez svetla, bez tepla. Mám vás tu nechať trpieť ako v base? Môj otec nástojí, aby sme prišli k nemu. Vstávať, dievčatá, ideme. Zabalte si veci, i hneď. Ja nikam nejdem. Aj keď tu bude ako v base, neodídem odtiaľto. Dcérka, mysli aspoň na Gonju a Jaylan. Čo ak tu prechladnú? Veď je to otcov dom, nejdeme k cudzím. Pred chvíľou sa tej nadutej snopke postavila iná Neriman. Kam sa tá žena podela? To bolo iné. Nikto nás nebude v našom dome ponižovať. Dievčatá, chodte sa pobaliť. Zoberte len pár vecí, nech čím skôr vypadneme. Dnes v noci zostaneme u deda. Ja nejdem. Mami, tu je náš domov. A? Vy tu, ja tam, krása. Čo si vlastne myslíte? Že keď tu niet otca, môžete byť bezočivé? Mne ide o vás. Aby vám bolo dobre. Mamička, vy chodte. Ja tu zostanem. Tak zostanem aj ja. Ani za nič ťa nenechám samú. Defne, niekto musí byť pri našej mame. Asi ako to chceš zvládnuť sama? Dala som otcovi sľub, že sa postarám o Majer. Zostávam. Miestna špecialita, braček. Na to sa treba opýtať Defne. Na všetko sa treba opýtať Defne. Máš s tým problém? Zrejme nepoviem nič nové, ale manželstvo sa neuzatvára s horúcou hlavou. Mám iné starosti. To, či bude svadba na jar alebo v lete, je úplne jedno. A možno si dovtedy aj Demir nájde vyvolenú a vystrojíme spoločnú svadbu. Ste v tomto zapadákove príliš dlho, keď sa tak vrháte do vzťahov. Podľa nej je rýchlosť pohromná. Chce, aby si pribrzdil. Á, volá asi. Žartujem. To je Defne. Ahoj, láska. Nejaké nové správy? Neverím, naozaj mieniš dnes večer pracovať. Prepáčte, hneď prídem. Naberiem ti šalát. Nie, tetá, ďakujem.
kde to mám. Asi zostala na Majeri. Lekešovci sú tu, ale aj tak sa o ňu bojím. Cerka, komu zase telefonuješ? S kým to hovorí? No s kým asi? Maj sa, Karim. Nevieš, či u deda splaším zubnú kevku a gel na vlasy? Zabudla som ich doma. Jeden deň sa bez nich zaobídeš. Aj tak nevieme, čo sme pobrali. Poďme. Po Kerimovom odchode som sa cítila veľmi osamelá. Predtým sme sa rozvaľovali v Ďakujem, kreslách, dovidenia. do neskorých hodín trkotali. A to mi chýba zo všetkého najviac. Aj tebe chýbajú naše debaty. Niečo ťa vyviedlo z miery? Daphne, jej sestry a mama odišli na pár dní k Jamalovi. Asi sa rozhodla zostať na Majeri. To sa mi nepáči. Omielaš len Daphne. Daphne, neskúsime prejsť k inej téme. Leila, dosť. Varujem ťa, nestávaj sa proti. Je to zbytočné. Daphne je dobrá. A ja si ju vezmem za ženu. O chvíľku sa to rozhorí a bude teplúčko. Ďakujem ti, Fatma. Sevinč môže prenocovať u teba. Netreba. Neoberajme ju o pohodlie. Mne je fajn. Nebudeš sa báť? Nebudem. Netráp sa. Dobrú noc. Aj tebe. Zajtra mám prírodovedu. Ak ma vyvolajú, pohorím. Zabudla som si vziať knihu. A čo už? Zabudla som si teplé ponožky. Upaľovali sme, ako keby horelo. Nerob paniku, zajtra si ich zoberieš. Čo mám podľa vás spraviť uprostred noci? Toto som si zabudla, tamto som zabudla. Ste otravné ako osy. Jaylan? Skús ten príklad vyriešiť sám. Aj by som, ale potrebujem trochu postrčiť. Rozmýšľaj. Mala by si na to prísť sama. Nech sa páči. Tak dobre. Dúfam, že zajtra rozhodne sudca o otcovej nevine a všetci budeme opäť spolu. Ako dobre, že ste prišli. Nepoznám krajšiu hudbu Ďakujem. ako štebot mojich vnúčiek. Nič iné mi nechýba. Až na tú tvrdohlavu asi. Karim. Mám informáciu. Už viem, kde je Bülent. Odkiaľ? V reštaurácii ma vyhľadal jeden chlapík. Dal ti tip? Jasné, že nie zadarmo. Kašľať na všetky peniaze. Kde je Bülent? V Alepe. V Alepe? Zašil sa tam. Je isté, že tento človek dostal pána Isana pred súd. V tom prípade to treba oznámiť polícii. Demir, chceš konať na vlastnú päsť? Uvidím. Policajná akcia by ho mohla vyplašiť.
Vraj si na Majeri sama, vravel Kerim. Všimol som si, že je tam tma. Ako ti je? Nepotrebuješ niečo? Teda nebojíš sa? Nie. Nie sa čoho báť. Nie som sama, keby dačo Ekešovci sú dole. Kerim ti podľa všetkého robí donášača. Zasa som ťa nahneval. Nevadí. Ak chceš vidieť svetlo nádeje, vyzri prosím ťa z okna. Pozerám sa. Čo mám vidieť? Predsa svetlo nádeje. Pekný trik. Zrejme ho nerobíš prvýkrát. Ako si uhadla? Áno, mám v tom bohatú prax. Každú noc som nechával svietiť na chodbe. Keď videla pásik svetla, spokojne zaspala. Melek sa strašne bála tmy. Nech ti to svetielko prinesie spokojný spánok. Ďakujem ti. Dobrú noc. Je zima, ešte prechladneš. To mi hovorí tá pravá. Teba, keď ofúkne, hneď máš nádchu. Raz v zime si stratila čiapku a 3 dní si ležala v horúčkach. Samozrejme, že vyhrašili mňa. Pretože ste mi ju s Kerimom zahrábali do snehu. Ja som ti ju vtedy neskryl. Možno Kerim. Inými slovami, páchateľ neznámy. Pán Demír, volali ste ma? Áno, treba ich hneď ísť do elektrární a vyplatiť faktúry pána Isana Koždžuoglua. Vybavím to, spolahnite sa, pane. Aké veľkorysé. Keď nič iné, aspoň nebudú po tme. Dnes je pojednávanie. Uvidíme, ako dopadne. Váženú osobnosť nášho kraja Isana Koždžuoglua pred 2 dňami zatkli za trestný čin pašovania. Bola to šokujúca správa. Sme pred budovou súdu, kde sa na pojednávaní rozhodne, či pán Koždžuoglu zotrvá vo vyšetrovacej väzbe. V jeho prípade zostáva i naďalej množstvo nejasností a nezodpovedaných otázok. Tak toto je ten návrh. Za organizovanie pašeráctva navrhujeme trest od 15 do 22 rokov bez možnosti prepustenia na kauciu. Obhajoba protestuje proti uvedenému návrhu obžaloby. Náš klient nemá a nikdy nemal s pašeráctvom nič spoločné. Navyše náš klient je známy podnikateľ, majiteľ Majera Koždžuogluovcov. Má v tomto kraji trvalé bydlisko a preto nehrozí, že by ušiel. Podľa paragrafu 100 trestného poriadku sú teda dôvody jeho ďalšej väzby neopodstatnené. Preto žiadame, aby náš klient bol prepustený na slobodu.
Obžalovaní vstaňte. Podľa zákona o boji proti pašovaniu v znení neskorších predpisov sa na konanie páchateľa vzťahuje paragraf 100 trestného zákonníka so sadzbou od 1 do 5 rokov nepodmienečne. Z doteraz predložených dôkazov jednoznačne vyplýva, že Ihsan Kozdzhuoglu dovážal tovar na falošné doklady, čím naplnil skutkovú podstatu trestného činu krátenia dane. Preto až do vynesenia rozsudku bude obvinený vo väzbe. Pán Ihsan, rozsudok nadobudol platnosť. Bohužiaľ, idete do väzby. Otec, my vieme, že si nevinný. Ako si vravieval, spravodlivosť nakoniec zvíťazí. Dokážeme tvoju nevinu. Ži tak, aby som bol na teba hrdý. Moja hlava je vstýčená, nech je aj tvoja. Všetko zverujem tebe, nezabudni na to. Nebojte sa. Využijeme 7-dňovú lehotu na odvolanie. Nie je iná cesta. Čo trebárs kaucia. Táto možnosť tu je. Ale vopred vás upozorňujem, že jej výška môže byť obrovská. Peniaze bude treba zložiť hneď. Faktúry pána Ihsana sú zaplatené? Za elektrínu na Majeri? Vy ste tam neboli. Pán Demír, faktúry sú zaplatené, ale dodávku elektriny obnovia až zajtra. Sledujte to, prosím. Chcem si byť istý. Áno, pani. Demir, v televízii hlásili, že pána Ihsana nepustia. Obvinenie významného podnikateľa pána Ihsana Kozdzhuoglua zo zločinu pašeráctva šokovalo širokú verejnosť. Ihsan Kozdzhuoglu zostane počas celého procesu vo vyšetrovacej väzbe. Asi to položí. Veľmi na otcovi lipne. Podľa vyjadrenia hovorcu okresného súdu Ihsan Kozdzhuoglu všetky obvinenia týkajúce sa pašeráctva jednoznačne poprel. Podarilo sa nám zistiť, že Ihsana Kozdzhuoglua zadržali pred 2 dňami v nočných hodinách. Súd dnešným rozhodnutím zamietol jeho žiadosť o prepustenie na slobodu. Naďalej pokračuje pátranie po spoločníkovi pána Kozdzhuoglua, Bülentovi Čopurovi. Nové informácie vám prinesieme v ďalšom vysielaní. Vážení diváci, to boli najnovšie správy o prípade. Pravý hodba. Ihsana pašerák, kto by si to bol pomyslel? Vieš, ako sa vraví, tichá voda prehybie. Ale teraz... Četa, buďte statočná. Hore hlavu. Defne? Kerim, prosím ťa, odvezieš ma? Iste. Defne ide so mnou. Dobre, rozumiem. Novinárske hyeny zacítili krv. Nedvíhajte telefóny. Nie sme povinní nič im vysvetľovať. Ak dovolíš, pôjdem si ľahnúť, otec. Choď, moja, choď. Poďte, pani Neriman. Gonja, Jaylan, poďte do kuchyne. Trošku to tam, madam, poprehadzujeme. Nájdeme si niečo pod zub. No tak hore sa, vstávať. Nie som hladná. Ani ja nechcem jesť. Neodvrávať dámy a nabrať smer kuchyňa. Šup, šup, prosím. Prosím. Poď. Už zase.
Túto vázu som kúpila ja. Veľmi pekná. Prinesiem ti vodu, Daphne? Z televízie vieme, ako dopadlo pojednávanie. Toto je malé mesto, roznesie sa to rýchlo. Budú očierňovať nielen vášho otca, ale aj vás. Môj otec je nevinný. My to prežijeme. Si unavená. Choď do vedľajšej izby a oddychni si. Poď, Daphne. Aj táto haraburda zostarla. Je súca do šrotu, presne ako ja. Nie je v tvojich rukách. Ešte ju trošku potrápim. Aslan, chod na chvíľu pozrieť Asi. Aby sa po tme nebála. Povedz jej, že sa snažím opraviť generátor. Že robím, čo môžem. Dobre. Asi? Asi. Asi. Volal som na teba. Zľakla si sa? Dnes si ma na ulici ignorovala. Nie vedome. Prečo si nešla s mamou k dedovi? Je to tak lepšie. Čo ťa sem priviedlo? Srdce nechcelo, aby si bola sama. Zajtra už budeme mať svetlo. Kenan to vybavil. Aspoň niekto nad nami drží ochrannú ruku. Nie si hladná? Nechceš, aby som ti niečo pripravil? Nie. Nechcem nič. Choď už. Nemusíš tu byť. Ešte je skoro. Dovoľ mi byť s tebou. Demír. Nie, choď už. Odíď od Asi!